Križová cesta, pokračiačky. Chceš to komentovať? Pre YouTube Peter Štelmach. Križovú cestu, kde prišli prvno, kde sú naši chlapci a jeden išiel pokračiačky na vrchol. Áno. Sú to svätí chlapci. Jakub, chceš to zhodnotiť z fyzikálneho hľadiska? Ako má šancu túto posádka? Skoro som sa ja rozbil. Kamil, hlavný rider. Pozdravte divákov pred cestou. Dobre, Volant odišiel. Vyhodili šoféra. Postupne odchádzajú vodiči. No poďme. Nestačí zakričať, chlapci. Ešte aj na hore Zbír sme porušili zónu ticha. Štartovať musíte jak na boboch, že iba jeden šedzí. Odišiel Volant, pozor, Volant. Raz, dva, Zájmej si to ničí. a ja sa nejdem. Hej, poďte teraz z tej strany, tu dáme to. Nie, dajte na pňaky a to rozkotuľáme. Hej, tu dáme na